ja si ten rúž vždy zjem, ktorý tam musím mať. Tak toto bolo čerstvo natreté, deti. Pride podporujem, lebo tak zvyknem podporovať veci, ktoré sú mi sympatické a zvyknem podporovať veci, o ktorých si myslím, že sú dobré. Mi to je absolútne prirodzené, že mám veľmi veľa kamarátov, ktorí do tejto komunity patria. Mám ich rovnako rada ako kamarátov, ktorí sú heterosexuálni a nevidím teda v tých ľuďoch žiaden nejaký rozdiel. A myslím si, že to je najmenej dôležité riešiť v spoločnosti to, že kto má koho rád a prečo. Neviem, možno sa na ten svet pozerať vážne tak trošku farebnejšie a bude sa vám ľahšie žiť. Ja napríklad som pre tohtoročný Pride urobila to, že som si sadla na čerstvo natretý zachytávač lode. Som si zafarbila rifle, no tak čím viac farieb, tak tým viac dúhový, nie?